No, je 22. novembra. Meteorologom vyšla predpoveď so snežením na včera, na dnes. Zdá sa, že teda aj na zajtra. Manželka ma nanútila, že treba ísť pozrieť k včelám, že ako to vyzerá. No tak teda možno, že sa k ním prepracujeme, pretože tam, kde sú tie sosny, sú včely a takto zareagovali na včerajší sneh trnky. Hádam sa teda podvíhajú. No, dúfam, že nie je vyvratený žiadny úľ. Uvidíme. Trnky sú konečne fajné. Ešte trošku trpké, ale a je ich celkom dosť. Znamená, že po tomto zasahu budú, no, keby bol niekto ochotný zbierať na trnkovicu. No. Únav. Cesta je zarúbaná aj ďalej. No, tu je vysadený smrek, ktorý sosna, podľa mňa zlomené konáre tu na ľavej strane. A tam vzadu je druhá, tiež je zlomená. No dúfajme teda, že nie na úle. Sosna dolamaná. Tu, otoč sa tu. Tu prikrytý vchod tým horným včelám, tam je zlomený konár zo sosny. No, tak. Ale vyzerá, že úle zasiahnuté nie sú. Lázením. Joj. Tu je jedna časť tej sosny. Aha, ona praskla. Až tu sú jej konáre. Ajajaj.
No čo, princezny? Princezny prikryté mierne. No, čaká nás tu práce v jari. Pozatváralo. A na vrch. Tiež je zlomený tam. Oh. Tam je zlomený. Ani nestrasieme, bo to je vysoko. Naozaj len slnko už môže tomu. Čiže tu niekde je jej vrchol. Až tam? Tam. Pavlovnia. To je tak šťastie, že toto, čo tu letelo, že to doletelo takto. Áno, aj tu je zlomený konár. No, bude tu drevorúbačstvo v jari. Oplodniaky, neušiel sa čas. No, čaká nás tu v jari práce a práce. No, trošku aj spomienkového optimizmu. Šipkový lekvar, ako z detstva to sme bežne, keď už prešli šipky mrazom, toto tu jedli, tak dáme aj teraz. Nech sa páči.